Ahojte milí amatérsky kuchári. Dnes to bude na želanie a ukážem vám, ako robím rajčinovú polievku ja. Na tento spôsob budeme potrebovať drvené paradajky, pretlak, bazálku, šalotku, cesnak, mrkvu a čerstvé rajčiny. Predtým, ako začneme variť samotnú polievku, tak si pripravíme vývar, ktorým zalejeme základ. Ja používam bobkový list, celenové korenie, stonkustých rajčín, škoricu, klinček a tie šupky z tej očistenej zeleniny. Samozrejme nemôže chýbať bazálka a teraz to budem variť. Varím to cca pol hodinku. Medzi tým, ako sa varí vývar, my sa môžeme pustiť do práce. Šalotku, cesnak a mrkvu nakrájanú na kocky si osmažíme na olivovom oleji. Kľudne napíšte do komentára, či ste sa pri varení rajčinovej polievky stretli s mrkvou. Počas toho, ako som varieval rajčinovú polievku, samozrejme je viacero spôsobov, tak tento spôsob sa mi páči najviac a podľa mňa aj niektorých ľudí je najchutnejší. Samozrejme 100 ľudí 100 chutí. Teraz, keď máme tu cibulu, cesnak a mrkvičku do zlatova, tak pridáme pretlak. Pretlak dôkladne orestujeme. Áno, niekto možno pretlak nedáva, ale keď sa pretlak dobre pripraví, tak dá polievke super chuť aj konzistenciu. Teraz, keď už mám pretlak orestovaný, tak tam pridám tie čerstvé rajčiny a natrhám tam bazálku. Nechám ju tam iba chvíľočku. Teraz je čas, kedy tam dám tie pretlačené rajčiny a ešte chvíľu to všetko takto orestujem. Už nie je dlho. A teraz prichádzame k momentu, kedy použijeme ten pripravený vývar a toto všetko s ním zalejeme. Toho vývaru nalejeme tak možno centimeter nad tie suroviny, pretože tú polievku budeme ešte variť cca 15 až 20 minút, tak sa nám trochu tekutiny vyparí. Medzi tým ju dochutíme solou a čiernym korením. To je všetko. A keďže život máme radi sladší, tak si osladíme aj tú polievku. Ale inak. Urobíme si rýchly karamel. Cukor, panvica, roztopiť, naliať do polievky. Vybavené. Premiešame, trošku ešte povaríme a hotovo. Ja polievku budem mixovať, samozrejme môžete ju aj pasírovať, kto ako chce. Hlavne dávajte pozor, aby ste sa neobliali. Keby ju prepasírujem, ostane viac červená, ale takto sa mi zdá viac chutnejšia. A teraz si pripravím k servírovaniu bagetky zapečené parmezánom. Hotovo, dochrumkáva a môžeme servírovať. Ak sa vám video páčilo, tak budem rád za nejaký komentár, možno like, poprípade odber, ak ste ešte nedali a sledujte na budúce. Dnešná polievka sa varila na želanie, tak kľudne napíšte do komentára, akú polievku by ste chceli vidieť na budúce. Dovidenia a prajem dobrú chuť.